Je tu ďalší diel série Rondoko Quiz. Mám 5 životov, 9 nápoveď, 4 toľko bodov za správnu odpoveď. Logom operačného systému Android je zelený robot. Medzi štáty Beneluxu patrí Luxembursko. Provence, Francúzsko. Šrek Antonio Banderas. Prvá žena Donalda Trumpova. Lyžovanie, myslím. 2x9, 18, 9x7, 36. To je 63, alebo je tam 36. Štát sveta najmenší, Vatikán. Súčtu minus 20. Mačka chvost. Tento je príliš špicatý. 6 nie, 4 nie. 6, 4 fuč. Zostáva 1, 2, 3, 5. 1, 2, 3, 5. Čím sa vyššia. Jednotka nie, zostáva 2, 3, 5, dvojka nie, zostáva 3, 5. Čím sa líši trojka a peťka. Tu takú labku má, tak to trojka to bude. Janus, betlemská kaponka. Keď to dám dokopy, tak tam bude také veľké červené. Veľké červené. Takéto štvorec tu nie je. Nie tam také veľké červené. Tu to bude iba takýto trojuholník. Trojuholník, toto by to mohlo byť. 5 že by. Priamka nie je strana v trojuholníku. Sídlo ruského prezidenta je Kreml. Keď to budem otáčať, nedostanem jednu.